Ahojte, ja som Skeleton a vítam vás z môjho nového videa. Dneska sa porozprávame o tom, ako dobrý som v Roblox minihre Nighty Night in the Forest. Ale Skeleton, ty nie si gaming tvorca. Tak prečo ideš natáčať niečo z Robloxu? No vlastne, na túto otázku nemám ani ja sám odpoveď. A nie som si úplne istý, že či to bude ľudí úplne zajímať, lebo nemáš úplne najlepšie skore. Kostík, ešte jedna takáto poznámka. Navyše mám taký pocit, že si dosť noob. Tak Rosť, za toto budeš. Za tvoje drzé správanie, ty kresla. A pre tých, čo tu ostali, urobte si pohodlie a začíname. Dobre, už sme v hre a teraz sa pripravte na môj Roblox skin. Tak? Áno, toto je môj skin. Wow. Skin za 0 Robuxov. No, aj keď nie je to vlastne dosť jedno. No, takže teraz k tým veciam z Nighty Night in the Forest. Ako sa môžete všimnúť, tak mám 194 dní a Alien Glass na leveli 4. Ešte čo sa týka glassov, tak mám tu ešte Alien Glass a Zookeeper Glass. A to je reálne všetko. Nič iné nemám, bohužiaľ. No. A ako sa môžete všimnúť, mám až 47 gemov. No. Potom, čo sa týka mojich odznakov, tak mám tu samozrejme za prežitie 10 dní, 20 dní, 30 dní, 40 dní, 50 dní, 60 dní, 70 dní, 80 dní, 90 dní a 100 dní. Mám tu ešte combo odznak, Fire Ring 1 odznak, Fire Mocking 2 odznak, First Aid odznak, Timing odznak, Crafting odznak, Firening 4 odznak. No, ostatné tu nemám. Potom ešte Hunting odznak, Fire Monkey 5 odznak, Orientate odznak, Shelf Press odznak, lebo som prežil 99 dní bez jedného decka, Swinting odznak a odznak za to, že som prežil 99 dní bez jedinej smrti. A to je asi tak všetko, čo sa týka 99 noci v lese, tak no a takto vyzerá moje meno na Robloxe a to je tak asi všetko, tak no tak asi nejak tak. Ale počkajte, toto ešte nie je koniec, pozerajte do konca, prosím. Počuli ste Mopíka. Toto není všetko. Za prvé, v komentároch mi môžete ohodnotiť, ako vy ste ohodnotili moju výbavu Nighty Night in the Forest. A hlavne, ak urobíte video o svojich veciach z Nighty Night in the Forest a oznámite mi to, že ste o tom urobili video alebo spravíte o tom video, tak ja na to video urobím reakciu. A má to ale jedno jediné pravidlo. A to pravidlo znie: nesmieš byť Patrik Gluchava. Jo, to je všetko.